Trenerze, smutne chwile, spadek z elity. Nadzieje były duże ze spotkaniem najpierw z Francją, teraz z Kazachstanem. No czego dzisiaj zabrakło? Niewiele można powiedzieć. Individualit. Poprostu celý ten turnaj pokazal, že sme v stane rivalizovať s najlepšími družinami. Nezaostávame šibkosťou, zaostávame v jakosti na kružku a v osobných pojedinkoch. Poprostu tá naša liga je dobrá, mocná, ale ten požon toho medzinárodového hokeja je kdež inde. A máme malé osvedčenie z týchto medzinárodných konfrontácií s takýmito mocnými družinami a tak, jak som povedal, Dišaj Michailis, tá prvá bránka, ktorú dal na šibkosti osvedčenie, dostal sa do jednej okázie, odrazu strelil bránku. To sú rzeczy, ktoré musíme, nie že popraviť, musíme tie individuality vychovať. Ja myslím, že kilka chlopakov sa pokazalo, tých mladých, v bardzo dobrom svetle. Interesovali sa o nich zahraničné kluby a myslím, že aké oferty prídu. A to je droga, kde tí naši závodníci mladí musia ísť do mocnejších líg, zbierať osvedčenie a školiť sa na vyššom požone. A potom, keď oni prídu do kadry, oni budú tie individuality, ktoré tú kadru pociągną do przodu. Tak z trybun było widać, że brakuje strzałów, szczególnie z pierwszego krążka. No i druga rzecz, no nie było zasłaniania bramkarza. To przede wszystkim na całym turnieju, że teraz bramkarze po prostu jak widzą, to chwytają, a hokej troszkę się zmieni. Tak, brankár na takomto požene, tu nemá nik slabého brankára. To všetci brankári majú vysoký požon a vyberajú, ja neviem, z jakej ilosti tých brankárov, ktorí sú dostupní, ktorí vypadli v play-offoch, ktorých majú v ligách. My na poste brankára sme mali duží problém. Tomáš nám trochu pomohol. Líčil som, že nám pomôže viacej, že bude viacej broniť od počiatku tých mečov, ale to rozchorovanie pred mistrovstvami a tá slabosť, ktorá bola so Slováciou, mu zabránilo nastúpiť od počiatku na nastupného meču a to je trochu škoda, lebo líčil som, že vykožistame jeho služby viacej, ale zase do príšlosti nastupný brankár, na ktorého môžeme ličiť, takže nie je tak zle, jak vyglądalo. Na druhej strane brak strel, tak, ale treba pačiť na to, aký bol protivník, ak bol osvedčený, ako tlačil našich závodníkov spod bránky, ako ich tam nevpúšťal, ako vytváral pressing na našeho závodníka, ktorý sa dostal na kružek. Ile tí protivníci zblokovali strel. Ani jeden meč sme nemali viacej zablokovaných strel ako protivník. Aj toto je jedna z tých herných činností, ktoré tie týmy na tom vysokom požone trénujú a kde majú na tréningovom procese špecialistov, ktorí ich to učia. A tutaj my máme ešte problém. Na jednej strane smutek, na druhej strane som zadovolený z toho, jak sme sa prezentovali, jak sme propagovali poľský hokej, jak sme vťongli poľských kibicov. Zadovolený som bardzo z Polsatu, ako profesionálne zrobili štúdia pred mečom, po meču, analýzy, vťongli kibicov, vytumačili im dokladne, prečo neplatí branka, prečo je, ja neviem, spálený, k čemu je. Proste tie detaily, aby ten kibic tomu zrozumel, aby sme ho viacej vťongli do tej ladnej disciplíny, ako je hokej na lode. A toto, myslím, všetko sa podažilo a musíme terplivé robiť ďalej. Poprostu marketing, infraštruktúra, lodovisk máme málo závodníkov. Som myslel, že tie malé deti, ktoré Dišaj boli na meču, že keď vidia, aká to je impreza, čo sa tu všetko deje, poprostu nebudú mať problém decidovať, či budú hrať pilku alebo hokej. A znova, to je dužá práca tých chlopakov a toho požemu, ktorý sme prezentovali a to sú všetko efekty a mám nádej, že to budú efekty do príšlosti. Trener jest rozczarowany po dzisiejszym spotkaniu tymi najbardziej doświadczonymi zawodnikami, gdzie wydawało się, że powinni ciągnąć grę, a ta waga spotkania chyba troszkę ich przytłoczyła. Nie som rozčarovaný. Je to požon. Napravdu je ten požon je duží, vysoký a my z jakej ilosti my vyberáme závodníkov a my máme závodníkov z Poľskej ligy. Keby Češi brali závodníkov z prvej Českej ligy a majú tam 14 družín a myslia, že môžu hrať traja obcokrajovci, tak nemyslím, že by sa prezentovali lepšie. Takže tutaj aj tí chlopaki robili, čo mogli. Boli lepšie meče, boli slabšie meče. Nefunkcionálne převahy, poprostu zase nemáme obrancov, ktorý by to strelal. Chceme to hrať klarovne, chceme si 4 razy podať, potom je aký strel. To sú veci, ktoré na tom profesionálnom hokeji, na tom vyššom požene už neexistujú. A oni si to musia prežiť, musia to zažiť, aby zrozumeli, o čom to je. My môžeme gadať, pokazovať, pokiaľ to neprežijú, nevedia. Prežili, myslím, že všetkým to pomôže a bude ich to v
tej ich kariére posúvať dopředu a tutaj mám na mysli hlavne tých mladších závodníkov, tých nápasníkov, máme perspektívnych, máme tam takú mladú krv, z čoho som zadovolený a oni kilka let môžu ťomknúť tú polskú kadru. No, sporo tych zawodników już jest tak w takim wieku, gdzie pewnie zmiany pokoleniowe nastąpią w kadrze. Czy trener gdzieś tam myśli, żeby tą reprezentację odmłodzić troszkę na następne mecze i turnieje? Napravdu, musíme to omladiť, to je jedna rzecz. Na druhej strane kilka závodníkov končí svoju kariéru kadrovičov. Poprostu je 20. maj, my v Jasťabi včera sme začali alebo dnešaj sme začali s letným přigotovaním. Oni teraz, kým odpočnú, kým sa zase přigotujú na następný sezón, bude pre nich bardzo trudné, lebo v tom veku napravdu je vážna regenerácia a za chvíľu rozpočína sa nový sezón. Takže tuto je napravdu ten čas letí a tí závodníci, pokiaľ budú chcieť hrať hokej, budú musieť aj uvažať na to, aby dobre zregenovali a dobre sa přigotovali na następný sezón, aby nemali kontúzie. Takže hlavne aj z tohto powodu my to budeme musieť omlodiť. Dziękujemy trenerze za udział w turnieju w Elicie i za walkę i postawę w tym turnieju. Ďakujem, samozrejme, treba poďakovať družine. Ďakujem.